Prvé finálové stretnutie najvyššej basketbalovej súťaže bolo s výnimkou tretej časti v réžii domáceho Interu. V stretnutí bolo veľa nervozity, tu podporilo veľa sporných momentov, ktoré vyviedlo často hostí z tempa, čo Inter aj využíval. Do piatkového finálového zápasu sme vstúpili v nervózne. Nedarila sa nám hra z podkošového priestora. V prvej štvrtine sme zaznamenali len 9 bodov všetkých spoza oblúku. Inter si tak vytvoril 9-bodový náskok. Tréner sa nám však v druhej štvrtine výborným bojovným a agresívnym výkonom v obrane a zlepšenou ofenzívnou činnosťou podarilo zmazať. Vytvorili sme si náskok a po polčase sme viedli 2-bodovým rozdielom. Vstup do druhého polčasu bol takmer totožný s úvodom zápasu. Opäť na mne vyšla útočná fáza, nevedeli sme sa presadiť v útoku a aj napriek ubraneným útokom nám Inter postupne odskočil a v podstate rozhodol v tej tretej štvrtine, na začiatku štvrtej štvrtine o svojom víťazstve. Obrana u nás fungovala, ubranili sme Inter doma na 72 bodov, čo je slušné, ale s 54 bodmi sa na Inter vyhrať nedalo. Po piatkovom stretnutí si Prievidžania vybudovali dočasný domov v Pezinku. Tu absolvovali hráči aj tréning pred sobotnejším stretnutím. Druhý zápas bol ozajstným finále, 2400 divákov v hale a ďalší pri televíznych obrazovkách videli asi najlepší basketbal sezóny, o ktorý sa pričinili oba týmy. Do zápasu sme vstúpili bez rešpektu, a kvalitnou agresívnou obranou a ešte agresívnym útokom sa nám podarilo vypracovať si od úvodu náskok. Do polčasovej prestávky sme išli s 3-bodovým rozdielom, v druhom polčase ten náskok postupne narastol, ale Inter má kvalitných skúsených hráčov, dokázali ten zápas vyrovnať, ujali sa v závere stretnutia aj vedenia. Mikel Plantín však s chladnou hlavou, tromi trestnými hodmi vyrovnal a dostal zápas do predĺženia. Ja si myslím, že zápas to bol veľmi dobrej úrovne, dokonca možno najlepší zápas, ktorý diváci a fanúšikovia slovenského basketbalu mohli na Slovensku v tejto sezóne vidieť. Hrali dve kvalitné mužstva, agresívnu obranu, agresívny útok, krásne akcie, výborná divácka atmosféra, ku ktorej veľkou časťou prispeli naši fanúšikovia, ktorých bolo na pasienkách, hádam aj 500. A spoločne v bielom fandili obidva zápasy, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Boli našim 6. hráčom a takmer sa nám to podarilo sobotu dotiahnuť aj do víťazného konca. Len v tom predĺžení nám už chýbali síly a možno chýbalo aj takéto, čo sa dáva domácim. Napriek stavu finálovej série 2-0 pre Inter sa hráči BC predovšetkým v druhom zápase presvedčili, že je v ich silách vyrovnať sériu, na čo majú šancu už v piatok a v sobotu 9. a 10. mája. Dočkali sme sa finále, tento káder vybojoval finále, po 2 rokoch hráme opäť o zlato, čo je úžasné. A chceme, aby ľudia si to prišli vychutnať priamo do haly. Pripravujeme pre nich aj sprievodný program. Obidva zápasy začínajú o 18. hodine, ale Nike Arena sa bude otvárať už 16.30, odkedy začne aj sprievodný program. Bude vystupovať dievčenská pobroková kapela One Reason v piatok aj sobotu. A v sobotu sa môžu od 17:45 do 17:30 fanúšikovia tešiť aj na vystúpenie basketbalového kúzelníka z Košíc Martina Leca, ktorý súťažil, možno niektorí vedia, aj súťaži Československo hľada talent. Takže vystúpi aj spolu s ďalšími futbalovými driblermi, takže verím tomu, že aj takéto vystúpenie ľudia prídu skôr do haly a zapáči sa im. Je to najmä hodné pre deti a verím, že aj tých bude v hale čo najviac.